Raz, dva, tri. Príjemné vlastne popoludnie. Už vzhľadom k času, aj napriek teplu som rada, že sa literárny stan zaplňa. O chvíľku začne debata s Åsne Seierstad. Môžete ju kľudne privítať potleskom, to bude príjemný začiatok. My sme sa, to je také usmernenie, ktoré poprosím Evu Lavrikovú, ktorá bude tlmočiť, nemusí teraz prekladať Åsne. Je to taká prosba na vás, lebo sme Åsne museli troška prehovárať, aby viedla debatu v norštine, lebo že jej skúsenosť diskusie je taká, že málo kto po norsky rozumie a že keď potom ona rozpráva, sú také tie tváre, ktoré vlastne nerozumejú a čakajú na to tlmočenie. Takže spravíme na ňu takú kulehu, keďže sme ju prehovorili, že aspoň začiatok skúsime v norštine a keď bude mať pocit, že ľudia nereagujú, tak prejde plynule do angličtiny. Takže keď budete pritakávať, aj keď nebudete rozumieť, tak pre ňu to bude ten signál, že môže v tej norštine ten rozhovor pokračovať. Takže určite budeme čítať aj ukážku z knihy, z ktorej z tých preložených sa dozviete, ale teda ideme cez ten oficiálny začiatok. Na to tu mám tento svoj ťahák. Diskutovať budeme s Åsne Seierstad, s ocenenou nórskou spisovateľkou, ktorá je na Slovensku v rámci Mesiaca autorského čítania. Aj včera sme tu mali jednu z autoriek, ktorá cestuje po mestách Brno, Ostrava, Bratislava a od polovice júla to bude aj Prešov, norský autor alebo autorka spoločnosti slovenského alebo českého spisovateľa alebo spisovateľky. Åsne bude aj dnes v Bratislave spolu s Jadnou Bodnárovou, ale teraz v tejto chvíli je v literárnom stane. A ešte raz vítam vás, že ste prišli a je tu so mňou aj spomínaná Eva Lavriková, ktorá bude tlmočiť. Vynikajúce slovenské vydavateľstvo Absint vydalo v preklade 3 Åsnine knihy, Jeden z nás, Dve sestry a knihkupec z Kábulu. Åsne tých kníh samozrejme napísala oveľa viacej. Minulý rok jej vyšla ďalšia, ktorá ešte čaká na svoj preklad. Teraz mrkám na Absinťákov, verím, že sa dočkáme slovenského vydania. Ale ja viem o Åsne, že bola na festivale POHODA aj v roku 2016. Odvtedy sa veľa udialo, či už v Afganistane alebo v Rusku. Ak by som spomenula práve tieto dve krajiny, ktoré vy poznáte z pozície reportérky a vypichnem práve knihkupca z Kábulu, ktorý síce vyšiel v roku 2002 a teda končí tým obdobím, kedy sa podarilo vytlačiť Taliban, nastúpila vláda prezidenta Hamida Karzaja. Ako ste prežívali to obdobie pred 2 rokmi, kedy Taliban sa vlastne naplno ovládol a vrátil sa do Afganistanu? Tusen takk. Ďakujem pekne. Hvor mange er det som snakker norsk her? Koľký z vás tu hovoria po norsky? Všetci ruky hore. Ok. Vi prøver på norsk, men jeg tror jeg går på engelsk. Altså, for jeg tror veldig mange... Že môžeme vyskúšať norčinu, ale myslím, že prejdem radšej do angličtiny. Okay, how many people speak English here? Yeah, you know... Let's do it in English. I'm sorry. Yeah. Okay. Because the thing is, if I speak in Norwegian, which I'm supposed to do in this festival, I feel I speak into an empty space. So I like the communication. So, yeah. Pretože môj pocit je, že keď hovorím teda po norsky, tak sa dívam do prázdneho priestoru a do prázdnych tvári. Yeah. Okay. Yes. So I've been to Afghanistan twice in my life. And written 2 books from Afghanistan. V Afganistane som bola 2-krát v mojom živote a napísala som 2 knihy. And one is The Bookseller of Kábul, that is just published in Slovak, which is kind of the basis of what is happening in an Afghan family after the fall of the Taliban. So this is like 20 years ago.
A jedna z nich je teda knihkupec z Kábulu, ktorá práve vyšla opätovne v slovenčine. A táto kniha sa odohráva potom, ako padol Taliban. Čiže táto kniha sa odohráva zhruba 20 rokov, pred 20 rokmi. And then the second book, which is not yet appeared, is about the Taliban takeover. What is happening inside, Taliban life, inside the life of the activists who fought against them, and what has happened in that country for 20 years with our, NATO presence. A tak nová kniha, ktorá vlastne ešte nevyšla, ktorá sa volá Afgánci, sa zase pojednáva o tom, že čo sa vlastne deje v takejto krajine, čo sa deje s Talibanom, ako sa Taliban dostáva k moci a čo sa deje v rodinách vlastne ľudí, ktorí sa narodili v takejto krajine. So when I wrote the first book, I thought I had to write very quickly because everything was about to change. And I was thinking that, Afghanistan would develop, as we all thought, and now, as we know, it proves that nothing really changed at all. So that book still, unfortunately, tells the story of Afghanistan today. Keď som napísala tú prvú knihu, tak som mala pocit, že musím písať veľmi rýchlo, lebo teraz sa vlastne bude Afganistan skutočne veľmi rozvíjať, dojde tam k množstvu zmien. No ale ako vidíme, tak vlastne sa nič veľmi nezmenilo a tá kniha aj dnes, bohužiaľ, stále rozpráva aktuálny príbeh Afganistanu. So when I went there first in 2001, right after September 11th and the terror attacks, I went there as a war reporter, so I was covering the war. And for first 6-7 weeks, I was traveling with the Northern Alliance that was like the enemy of the Taliban. But still with them, I didn't speak to any women because there was in the countryside no women wanted to meet, Westerners with their translators. Bola som tam v roku 2001 po vlastne útoku na dvojičky a bola som tam ako vojnová reportérka. Trávila som tam nejakých 6-7 týždňov a strávila som tam v spoločnosti, vlastne aliancie spoločnosti ľudí, ktorí sami boli nepriateľmi Talibanu. A napriek tomu sa mi nepodarilo rozprávať sa so žiadnymi ženami, pretože žiadne miestne ženy neboli ochotné sa rozprávať s nejakými západnými novinovými reportérmi alebo reportérkami. So when Kábul is liberated from the Taliban back then, I come in that the next morning, and I see there's a sign on a wall saying bookshop. And I'm thinking, wow, they have books here. And because I hadn't seen a book yet, I'd just been in the countryside. And I go into the shop and I find a very interesting man that is the bookseller of this shop. Takže keď som prišla do Kábulu, bolo to vlastne po oslobodení Kábulu od Talibanu, tak hneď ďalšie ráno som kráčala ulicami a zrazu som natrafila na knihkupectvo. A bola som prekvapená, že wow, knihkupectvo, dovtedy som vlastne v tých končinách žiadnu knihu nevidela, pretože ostatok času som trávila niekde v krajine na vidieku. No tak som do toho knihkupectva vošla a stretla som tam veľmi zaujímavého muža, o ktorom vlastne potom neskôr vznikla tá kniha. And he invited me for dinner with his family, and I go to the dinner, and it's the first time I actually speak to women in Afghanistan. So it's him, his 2 wives, because you can have up to 4 wives in Afghanistan. It's his mother, his kids, and it's such an interesting conversation. So I just ask them if I can move in, and they just say, yes, sure, welcome. Pozval ma na večeru so svojou rodinou. Tam som sa vlastne pri tejto príležitosti prvýkrát vôbec rozprávala v Afganistane s nejakou ženou. Na tej večeri boli jeho 2 manželky, pretože v Afganistane môžete mať až 4 manželky. Bola tam tiež jeho matka, jeho deti a bolo to naozaj veľmi zaujímavý večer. Taký zaujímavý, že som sa spýtala, že mohla by som sa k vám nasťahovať? A oni, že jasné, nasťahuj sa. So I'm not going to retell the whole book, but it's basically about my stay in the family. And the conflicts of him being, in one hand, kind of a liberal to Afghan standards,
But when it comes to running a family, he has only one model, which is his father, and the father has his father as a model. So he's also a true Afghan patriarch, deciding who goes to school, who does not, who can get an education, who can work, how the situation is in the family. So it's a very how to say, it's the mix between tradition and new development. A tento muž, ktorý je vlastne, čo sa týkalo spoločnosti, bol pomerne liberálne otvorený, tak keď prišlo na rodinu a výchovu v rodine, tak vlastne poznal len jeden model, len jeden spôsob vedenia rodiny a to bol ten, ktorý sám odkúkal od svojho otca a od jeho otca. Bol to teda veľmi patriarchálne vedená rodina. On bol veľký patriarcha, ktorý on sám rozhodoval o dianí v rodine, o tom, kto ide do školy, kto si môže vziať prázdniny alebo teda dovolenku, kto môže pracovať. Vlastne chod celej domácnosti a celej rodiny závisel od neho. Bol to teda taký veľmi zaujímavý mix medzi tým tradičným a zároveň tým moderným vývojom vtedajšej spoločnosti. So just maybe to end this one about Afghanistan, I have to admit he did not like the book as it appeared, and he actually sued me for the book. So there's been a long process of trying to figure out, and I won the court case, but of course I also have to think about how to write about other people and maybe get their approval. But on the other hand, the book wouldn't have been as good as it got if I'd used those methods. So it's that is definitely ethical conflict and definitely controversy around this book. But it's also probably very difficult to write a book that we would agree upon. Ešte predtým teda zaznelo, že nebudem vám tu prerozprávať celý dej tej knihy, ale čo sa týka teda knihy samotnej, tak ukázalo sa, že tomuto mužovi, o ktorom tá kniha bola, sa nepáčila a vlastne čelila som aj súdnemu procesu. On ma potom vlastne obžaloval. Ten súdny proces som vyhrala, ale vzbudilo to vo mne množstvo otázok napríklad ako písať o iných, či by teda nebolo lepšie získať ich súhlas, ale na druhej strane, keby som sa o toto snažila, tak tá kniha by nebola takou, akou bola. Čiže sú tam nejaké etické konflikty, kontroverzie ohľadom tejto knihy, ale aj ohľadom otázok, ktoré sa s ňou spájajú. A ukazuje sa, že bolo by pomerne ťažké napísať knihu na túto tému tak, aby sme sa na nej zhodli. Vy ste ale išli k nemu bývať už s tým vedomím, že chcete o jeho rodine písať knihu? Alebo inak sa spýtam, že kedy prišiel ten impuls, že počas tých, myslím, že 4 mesiacov, kedy ste s nimi žili, že je to naozaj námed na knihu? Oh, definitely. When I met the family, I was thinking, this family is a book. So sometimes I work on instinct like that many of my book ideas just like, they're very sudden. And this was when very few people knew Afghanistan because there were lots of war reporters, but nobody had really entered the family. So I just was very curious about that interaction between men and women and just basically family life in a time of transitions from Taliban to whatever, and we saw that whatever ended up in the new Taliban 20 years later. But anyway, that was to write a book, and that's also what they approved, that I was there to write a book. Rozhodne, vlastne ja keď som sa zoznámila s touto rodinou, tak som v prvom momente vedela alebo cítila, že toto je kniha, táto rodina je kniha. Ja často pracujem takto inštinktívne, spolieham sa na inštinkt a na nejaký impuls, ktorý získam. A veľmi málo vojnových, teda veľmi málo reportérov, veľmi málo ľudí vôbec poznalo vtedajší Afganistan. A tie interakcie medzi mužmi a ženami, tie interakcie v rámci rodiny, vlastne to fungovanie tej spoločnosti aj v rodine počas tejto tranzície Talibanu, teda tranzície Afganistanu od Talibanu k
čomukoľvek, čím sa to teda malo stať. Takže toto bol jeden z tých impulzov, že chcela som napísať knihu o tejto rodine a o tomto dianí. Ja som si tam vypichla taký jeden citát, že vy ste na začiatku knihy uviedli, že nikdy ste nemali takú chuť niekomu vraziť, ako keď ste žila u nich. Sú tieto vyhrotené situácie, dajú sa identifikovať v tej knihe? Okay, so I'm not in the book myself, which is good, because then you don't need to deal with my emotions and my feelings and my thoughts. It's written as a novel, but with real people. Ja nie som sama v tej knihe, moje ja, čo je len dobré, pretože tam nenájdete moje pocity, moje emócie, moje dojmy a je to vlastne kniha o tom dianí. But of course there is an afterword where I explain, or it's a foreword where I explain, how I worked, how I interacted, and also what I thought sometimes. Ale samozrejme je tam aj dodatočná práca na tej knihe, alebo častokrát aj práca predtým, keď sa zamýšľam vlastne nad konceptom tej knihy, nad tým procesom môjho písania, nad tým, ako pracujem a tam potom dochádza aj k takýmto. So this moment where I wanted to hit someone, it was one of the sons of the family. He was like 17, I think. And it was toward my end stay, so I think like in the beginning, when you go to a new place, you're just open and you're curious and you want to know and you don't really judge. But after a while, when I got to know the people, just internally, it was so painful to see that half of the family has no power. And the rest half has all the power, and it's, of course, the first part is the women, second part is the men. And the life of stillness, the life of just sitting around, the life of having your fate being decided by others, that was something that I really internally felt, being so close to these women. Ten človek, alebo tá postava, ktorej som mala teda chuť vraziť, tak to bol syn, myslím, že 17-ročný vtedy. A viete, ono je to tak, že keď niekam prídete na nejaké nové miesto, ste tam noví, tak ste vlastne v prvom rade len veľmi otvorení, zvedaví, nesúdite. Ale po chvíli, keď tam strávite nejaký čas, tak sa stáva pomerne ťažkým vidieť a vnímať to, ako to funguje. Konkrétne napríklad tu, že polovica rodiny vlastne nemá vôbec žiadnu moc, zatiaľ čo druhá polovica rodiny má všetku moc, rozhoduje o všetkom. Samozrejme, tá prvá polovica sú ženy a tá druhá polovica sú muži. A ten život toho ticha, tej strnulosti, toho, že vlastne väčšinu času len potichu sedíte a čakáte, kým o vás rozhodne niekto iný, tak to bolo niečo, čo som skutočne prežívala, čo som cítila hlboko sebe tým, že som tam s nimi nejakú dobu pobývala. And this episode was, there's this 17-year-old who's the oldest son of the bookseller. And when the bookseller was going on his business trips to Pakistan, he was the main man of the family. And that's a big task for a 17-year-old. And this episode happened when he came in smoking, which is a taboo in Afghanistan. So the mother and the grandma were like, you can't smoke inside, and he just didn't care. And then he came in with his shoes on. And that's also just a taboo. You don't go in with your shoes. So he sat by, there was like, everything is happening on the floor, like you're sitting and eating around one dish. And he sat there with his shoes on, and the mother was crying, the grandmother was crying. How can you show this disrespect to us with your shoes on? And I just got so angry, so I just took him by the collar and just like, you take those shoes off, and almost hit him.
So it's a stupid little episode, but I think it also tells a lot about, you know, he just had his shoes on because he could, because he was the man of the family. A teda konkrétne táto epizóda sa odohrala vtedy, keď 17-ročný syn, najstarší syn spomínaného muža, vlastne vždy, keď otec odišiel na služobnú cestu za biznisom do Pakistanu, tak hlavou rodiny sa stal tento najstarší syn. Čo samozrejme je veľká úloha pre tak mladého chlapca. No a jedného dňa on prišiel domov fajčiac, čo je teda v Afganistane tabu, vnútri sa fajčiť nemôže. A mama mu teda vraví, že nemá fajčiť. A on že no a čo? Bolo mu to jedno. A potom teda neskôr prišiel obutý, prišiel v topánkach. A opäť v Afganistane je to tabu, pretože všetko sa deje na podlahe. Tam sedíte, tam jete, tam trávite väčšinu času. A on opäť, bolo mu to jedno, sadol si tam medzi tú ostatnú rodinu, obutý. A mama plakala, stará mama plakala tiež, bol to teda veľký chaos. A ja som vtedy cítila takú obrovskú zlosť a som ho chytila teda za golier a zatriasla som s ním, že okamžite sa vyzuj. Pretože to je taký ten moment, kedy sa vás niečo zoprie, pretože on prišiel vlastne obutý a ukázal ten nerešpekt voči tým zvyklostiam tej rodiny len preto, lebo mohol, lebo bol muž. And then I also realized it was time for me to wrap up the project and leave, because I didn't go there to reform to Norwegian standards an Afghan family. I came there to report. And once I started too much to interact in their life, the book is of no value. So this was also a sign to me that Åsne, you've had it. You should go home. A to bol tiež okamih, kedy som si uvedomila, že by som mala ukončiť tento projekt a jednoducho odísť, pretože ja som tam neprišla preto, aby som zmenila pomery v nejakej konkrétnej afgánskej rodine. Prišla som tam preto, aby som reportovala o týchto problémoch, alebo teda o tom fungovaní tej rodiny. Takže bolo to pre mňa naozaj takým impulzom, že stačilo, už si získala, čo si chcela, nastal čas odísť. Vy ste sa v tej knihe aj tak popísali, že ste sa cítili ako taká obojpohlavná bytosť, že kebyže ste muž, tak toto bolo aj preložené, že by ste sa nikdy nedostali do tej rodiny. A moja otázka je, že to, čo sa naozaj z tej knihy nedozvieme, lebo nie ste v nej vy prítomná, držíte si odstup, ale keď ste v tej rodine žili, zaujímali sa oni o váš život? Možno ocitli ste sa medzi štyrmi očami s nejakou ženou z tej domácnosti, ktorá chcela vedieť, ako sa žije inde, aké to je žiť a chodiť nezahalená po meste. They were absolutely interested in my life, and first of all, when I sat speaking with the women, especially, they were like, "So, who did you come with?" And I was like, "No, I just came on my own." "Yeah, but who really took you here?" And I'm just like, "No, I just came alone." And they just like, "Yeah, but someone must have escorted you here, like a man." And I said, "No, I came alone." So that was just for them to be traveling somewhere alone. And then they asked me, "Must be really sad that nobody loves you." And I was like, what do you mean? Like, if your family really loved you, they would never have let you travel alone. So that was their perspective. Áno, zaujímali sa veľmi a vypytovali sa ma. Napríklad jedna z otázok, ktorú kladli, bola, že a s kým si prišla? A ja hovorím, sama som prišla. Oni, no nie, ale kto ťa sem priviedol? No nikto ma nepriviedol, proste som prišla sama. No ale kto ťa eskortoval, kto ťa ako doprevádzal? No naozaj nikto. A pre nich táto myšlienka, že cestujem sama, že je možné cestovať sám ako žena, bola nepochopiteľná. A potom teda vraveli, že no to je smutné, že ťa vlastne nikto nemá rád. Pretože keby ťa niekto mal rád, tak by ti nedovolili cestovať samej. And life for the women there was very,
boring. There were too many women for the workload in the house. So it's like they were not very busy and they just sat around and waiting for that big moment in everyone's life that was supposed to come, which was the wedding. Going to a wedding, like as a guest or your own wedding, that was like most conversations were surrounding the weddings. And at some point they asked me, oh, tell us about how are the wedding parties in Norway? And I was like, okay, wedding parties in Norway. And then I said, sometimes, you know, two people, they just go somewhere, they get married, and then they inform the family. Because in Afghanistan it's huge, it's usually like several hundred guests. Or you can have a big wedding. But then I realized, well, the main difference is not really the party. But I said the main difference is that in Norway, people choose themselves who to marry. And they were like, well, how do they choose? And I said, well, they meet someone, and they were like where? Well, at university, at work, your neighbor, whoever. And they were like looking at me and saying like, okay, so they choose themselves, and they were thinking like, that must cause a lot of chaos. No a ženy tam teda nemajú veľmi čo robiť, takže celé dni sedia doma a v podstate sa nudia, je to pomerne nudný život a sedia doma a čakajú na niečo veľké, čo sa stane. A to veľké, čo sa stane, čo je teda tým vytrhnutím z tej každodennosti, je svadba. Či už vlastná svadba, alebo ísť niekomu na svadbu ako hosť. Svadby v Afganistane sú obrovské, mávajú niekoľko 100 hostí. Tak sa ma teda v istom momente spýtali, ako prebieha svadba v Nórsku. Tak som rozprávala, že tak niekedy sa proste dvaja vezmú, idú niekam na úrad, vezmú sa, potom informujú rodinu. Alebo teda, ak aj to je veľká oslava s mnohými pozvanými, tak tiež teda vieme aj takto oslavovať. A vtedy som si uvedomila, alebo vtedy sme prišli na to, že ten najväčší rozdiel nie je vo veľkosti tej party samotnej. Ten najväčší rozdiel medzi norskou a afgánskou svadbou je v tom, že u nás si mladomanželia vyberú, koho si vezmú. A tak sa ma teda pýtali, ako si vyberú. No normálne sa stretnú, zoznámia sa na univerzite, alebo v práci, alebo jednoducho v živote. A potom sa spoznávajú. A pre nich to bolo teda fascinujúce, tá myšlienka, že oni si sami vyberú a prvá reakcia bola, že tak to ale teda musí zapričiniť množstvo chaosu. And just as you mentioned, like me being some kind of a third sex, like neutral in between, that was especially apparent at weddings because the weddings were divided. Like women were having their party, men were having their party, so they never mixed. So if this was a poor family, they just had, put the backyard in two parts. Or if they rented a place, and I was the only one who was able to go between the men who sat negotiating to the women who were like dancing like crazy and having a very fun party compared to the men. Going back and forth. A teda ty si zmienila, že som bola akési tretie pohlavie, alebo akési neutrálne pohlavie medzi nimi, pretože som teda nezohrávala ani jednu z tradičných rolí. A veľmi citeľné to bolo práve na tejto svadbe, alebo na týchto svadbách, pretože aj svadby tam prebiehajú oddelenie. Muži sa bavia zvlášť, alebo teda oslavujú svadbu zvlášť, ženy zvlášť. A ja ako jediná som vlastne mohla chodiť medzi týmito dvomi časťami a stráviť nejaký čas s mužmi, ktorí tam teda jednávali, diskutovali. A potom sa objaviť aj v tej ženskej časti, kde teda naozaj sa skutočne zabávali a užívali si to. Vedeli ste už pri vydaní tej knihy, že to tá rodina, ak sa teda o tom dozvie, alebo možno nám poviete, že prvý výtlačok alebo jeden z výtlačkov smeroval aj do Kábulu, že to bude pre nich problém, že sa tam identifikujú samozrejme a že nemrzí vás možno, že ste si zavreli nejaké zadné dvierka a dalo sa ako keby pokračovať v tej knihe a sledovať ďalej tie osudy členov rodiny?
Well, no, when I finished the book, I had no idea that they would not like it. Of course, with hindsight, I should have thought differently because, like, everything in life is about expectations. What did you expect? And I realized that, of course, the bookseller expected to be a full-fledged hero who saved the books, who was a perfect family man, who was a great father. And I think that the Western way we write things, looking at it from all sides, I should have thought of that, of course, that's not how he sees literature about himself. But I never expected him to be so angry that he actually got. Yeah, I never thought it was a problem. When I sent it to him, I was thinking that, oh, finally he will understand my perspective. I thought that he would like, oh, yeah, of course, that's how she sees the family. Nie, nemala som poňatia, že teda reakcie budú takéto. Aj keď možno som to čakať mala, ono konec koncov všetko v živote je o očakávaních. Napríklad knihkupec, o ktorom som knihu napísala, očakával, že v tejto knihe bude hrdina. Očakával, že bude vlastne ten, ktorý zachraňuje knihy, ten, ktorý naozaj vzorovo vedie tú svoju rodinu. Ale to nie je náš spôsob písania. Západný spôsob písania je o mnoho viac o tom snažiť sa uchopiť tú problematiku a tú vec z viacerých strán a vykresliť ju z viacerých strán. Takže nemala som absolútne poňatie o tom, že tie reakcie budú také silné, že sa mu tá kniha tak veľmi nebude páčiť. Naopak, keď som mu to posielala, tú knihu, tak som si hovorila, že teraz vlastne pochopí, že takto som to vnímala ja, toto je to, čo som videla v tej ich rodine. But just to tell you all how it ended, because I was then back in Afghanistan last year, when Kábul is again run by the Taliban, and I was thinking I was not going to go to the bookstore because I wanted to do something new. I wanted to write about the Taliban. So for many months last year, I was just avoiding the bookstore. Until the very last night in Kábul, I was thinking, I woke up middle of the night at 4 a.m. thinking, I have to see the bookstore. How can I go home without having visited it? So the next day I had an evening flight, so I went in the morning to the bookstore. And I went up the stairs, and there's a young man there at the counter. And I'm going there, I'm like covered, but my face is visible. And he looks at me and he says, "Are you Åsne?" And I'm like, because that's what they called me, and I said, yes. And he's like, yes, I was the little nephew. I was 13 years old when you were here. Now I'm 33. And let's take a selfie. Let's put you on Instagram. Let's put you on Snapchat and on Facebook. And so he was so proud to meet me, and then he showed me that they were selling the bookseller of Kábul in the store in lots of copies. And the business card of the bookseller is, I am the bookseller of Kábul. Teda v Afganistane som bola opäť minulý rok. Znovu som išla do Kábulu, ktorý je opäť teda pod vládou Talibanu. A celý čas som si vravela, chodila som tam opakovane po dobu niekoľkých mesiacov a celý čas som si vravela, že nepôjdem do toho knihkupectva. Vyhýbala som sa mu, takisto som si vravela, že teraz píšem inú knihu, venujem sa inej téme, jednoducho nepôjdem tam. A potom prišla posledná noc a ja som tak nejak nemohla spať a niekedy nad ránom si vravím, ale ja nemôžem tam neísť, keď už som tu. Takže som ráno vstala, išla som do toho knihkupectva a až večer mi letelo lietadlo, takže ráno som išla do knihkupectva, vyšla som tam po schodíkoch a bol tam mladý muž za pokladňou. On sa na mňa tak pozrel, ja som mala odokrytú tvár, bolo ma vidieť a hovorí, že ty si Åsne, lebo tak ma teda volali, keď som tam žila.
A ja hovorím áno. A že ja som synovec, ja si ťa pamätám, vtedy, keď si tu bola, ja mal 13 rokov, teraz mal 33, a hovorí, ja si ťa pamätám, poďme, odfoďme sa, spravme si fotku, dajme to na Instagram, na Facebook, na všetky možné sociálne siete, strašne sa tešil. A potom vlastne teda vyšlo najavo, že oni tam predávajú tú knihu. Knihkupec z Kábulu s rôznymi obálkami, majú ju tam a dokonca majú vizitky, na ktorých je napísané ja som knihkupec z Kábulu. Åsne nie je iba autorkou knihy Knihkupec z Kábulu, ako som spomínala na začiatku, tak do slovenčiny sú preložené ďalšie dve knihy jej, Dve sestry a Jeden z nás. Naozaj všetky tri sú mimoriadne dobre napísané a zaujímavé, ale určite sa ešte dostaneme ku každej z nich, ale ak by som to tak uzatvorila tému Knihkupec z Kábulu, čím si to vy vysvetľujete, že práve táto kniha je najprekladanejšia, je najpredávanejšia? A nechcem podsúvať žiadnu odpoveď, ale treba dodať, že okrem príbehu tejto jednej zaujímavej afgánskej rodiny sú tam texty, ktoré doplňajú, myslím si, že pre veľa z nás medzeru v tej histórii, tej vývoja tej spoločnosti, to, ako sa tam menili režimy v priebehu toho 20. storočia. A teda moja otázka je, že či toto bolo práve možno zaujímavé pre Európanov, že zrazu dostali taký väčší vhľad do toho, že ako sa vyvíjala tá afgánska spoločnosť a prečo to tam je také stále, aké je. I think, of course, it's difficult for me to say, like, what's so great about the book, but I think one thing was the title, actually. I know in Frankfurt Book Fair, there was some of the editors, publishers, like, among, like, the Italian one who said, I picked it on the title, that it was, like, so intriguing that they read books in Afghanistan. It was quite early, but still, that's the reason. It was a very intimate portrait early on. But it's interesting how it made its way through, you know, the UK, the US, France, where they had lots of journalists writing books too. So there must have been something, I think, what I can learn from that book myself is like, maybe readers like a concrete story. Like very often you have a journalist, he's traveling around, he's speaking to hundreds of different people, he's going from that part of the country to the other part of the country, he compares and he gives a history, and it's a bit fluid. But here you have a story which is confined within 4 walls of 2 places, like the bookshop and the home. And it's a bit claustrophobic, but it's easy to relate to. And then you had, after my book came out, you had lots of copies in titles like The Beauty Saloon of Kábul, The Hairdresser of Kábul, The Sewing Circles of Herat. You know, you had that kind of, you know, playing on that title, like to kind of copy the success. But because I can't say that my book is like 100 times better than others, but it's like, you know, some books kick off, and this one did, and sold in like, you know, 3-4 million copies now, I think, worldwide. Was translated now to almost like 50 languages. It's languages you hardly heard of. So there's something with the book that relates, not just in Western or European culture, but also like several, as you know, languages in Asia and Southeast Asia. So you know, when things hit off, whether it's a band or a book, it's not always because it's like 100 times better, but it's something that clicked with the public, yeah, and keeps on clicking. So I'm glad it's like newly translated here. Ťažko povedať, čím to je, sama neviem. Myslím si, že súčasť toho úspechu bol aj samotný titul, pretože napríklad aj na knižnom veľtrhu vo Frankfurte som sa stretla s talianským vydavateľom, ktorý mi teda povedal, že ja som tú knihu kúpil vlastne na základe toho názvu. A tá kniha teda rezonovala, bola úspešná v mnohých iných krajinách, vo Francúzsku, v Anglicku, v krajinách, ktoré samé majú silnú žurnalistickú a reportérskú tradíciu. A aj tam tá kniha zarezonovala a fungovala. Takže možno z tejto konkrétnej svojej knihy sa ešte aj ja sama mám stále čo naučiť.
A možno je to tiež tým, že ide o jeden konkrétny príbeh, pretože častokrát reportéri vlastne píšu svoje reportáže spôsobom, že cestujú do tej inej krajiny, v rámci tej krajiny cestujú z jedného miesta na druhé, z jedného konca krajiny na druhý, porovnávajú, popisujú. Tuto šlo primárne o jeden príbeh, ktorý sa odohrával medzi 4 stenami, buď to v knihkupectve, alebo teda v dome tej rodiny. A je tým pádom ľahšie sa s ním možno nejakým spôsobom stotožniť alebo sa do ňoho vcítiť. A možno práve tento spôsob, že je ľahšie sa nechať vtiahnuť do toho jedného príbehu, je jedným z dôvodov, prečo bola táto kniha taká úspešná a stále je, pretože naozaj už sa predali 3 až 4 milióny výtlačkov v rôznych jazykoch. Preložená už bola takmer do 50 rôznych jazykov, vrátane tých naozaj najmenších, o ktorých sme v živote nepočuli. Čiže je to kniha, ktorá je zaujímavá nielen pre nás, ako povedzme pre Európanov, náhľad na afgánsku kultúru, ale niečo, čo rezonuje skutočne ľuďmi na celom svete a v ľuďoch na celom svete a v rôznych jazykoch. Niečo, čo jednoducho zafungovalo vtedy, čo kliklo vtedy a čo funguje nejakým spôsobom stále. Preto som rada, že tá kniha napokon vyšla aj v slovenčine a že vyšla nedávno opäť. Poprosím teraz Åsne, aby nám prečítala, aby sme konečne počuli tú norštinu. Neviem, že či má so sebou text. Åsne, super. Tak poprosím vás aj uviesť, že z čoho budete čítať v norštine a za nami, ja sa asi troška odsuniem, by mal ísť preklad v slovenčine. Čiže nebudeme čítať? Ne, že najskôr by rada povedala pár slov o tej knihe. Áno, jasné. Z akej knihy budeme čítať? To ma zaujíma, či je to tá posledná, ktorú veríme, že vyjde v slovenskom jazyku. A o čom je táto kniha vlastne? Well, this is like a very big jump from Afghanistan. The only maybe connection is radicalization, which always comes with the war, and it's terror, which also comes with the conflict, and it's violence. But this book is about Norway, and it's about the terror act by Anders Breivik in Norway 12 years ago. That killed 77 people because he was against Norwegian policy. Toto je veľmi veľký skok od tej predošlej knihy, ktorá teda bola v Afganistane. Jediné, čo majú tieto dve knihy spoločné, je vlastne radikalizácia, ktorá nutne prichádza s vojnou a je to teror. A tiež, čo majú spoločné tieto dve knihy, je ticho, ktoré v nejakej podobe sa tam nachádza. A je to kniha, ktorá sa odohráva v Norsku, a píše sa v nej o Norsku a o Andersovi Breivikovi, ktorý pred 12 rokmi teda spáchal útok a zabil vyše 70 ľudí. And that's my first book about Norway, because as you know, I'm a foreign correspondent, so I write about other people's conflicts and other people's sorrows and other people's wars. And also growing up in Norway, it's like you grow up with the feeling that all bad things happen to others, not to us. So when the terror struck in Oslo, it was such a shock to all of us. Toto bola moja prvá kniha o Norsku, lebo ja som teda zahraničná korešpondentka, píšem o iných krajinách, píšem o iných ľuďoch. A my v Norsku máme častokrát pocit, že zlé veci sa predsa dejú inde, zlé veci sa dejú iným, nie nám. A keď teda došlo k tomuto teroristickému útoku v Osle, všetci sme skutočne boli v obrovskom šoku. And as we were used to all bad things coming from outside, we took it for granted that this was Al-Qaeda. And after a few hours, when it was
known that this was a young, blonde, tall, blue-eyed guy, that he was actually one of us, that he had been born and raised and schooled and worked in Norway, and could we then say that it's all his fault? Like, you know, nobody grows up in a vacuum, or did this attack also has to do with us, or did it come from us? Where did this big attack and this big anger against his own country, where did it come from? No a my keďže my sme tak ako naladení, že máme pocit, že zlo prichádza vždy zvonku, tak samozrejme v prvom momente sme mali pocit, že tak to musí byť Al-Qaida. A keď sa po pár hodinách ukázalo, že nebola to Al-Qaida, páchateľ bol vysoký, modrooký, blondiak, jeden z nás, tak sme si začali teda klásť otázku, že ako je to možné. Páchateľ sa narodil v Norsku, vyrastal v Norsku, chodil do škôl v Norsku, pracoval v Norsku a môžeme teda povedať, že to, čo spravil, že je to len jeho chyba, alebo máme na tom nejaký podiel aj my ako spoločnosť. Sme tiež spoluvinní za to, čo sa stalo. That's when I decided that, you know, for the first time in my life, I had to focus into my own society, into my own country, even into my own street, because he happened to live on my street for several years. And that was a new experience to me. A vtedy som sa vlastne rozhodla, že poprvýkrát v živote sa skutočne musím zamerať na vlastnú krajinu, na našu vlastnú spoločnosť, dokonca na vlastnú ulicu, pretože ten páchateľ niekoľko rokov žil dokonca na tej istej ulici ako ja. Takže to pre mňa bola nová skúsenosť. Ja sa vám teraz obom tak verejne ospravedlním. Toto prepnutie a preskočenie témy som spôsobila ja, lebo neviem, prečo som mala v hlave, že sa bude čítať úryvok z tej knihy, ktorá sa ešte len prekladá do slovenčiny, ktorá vyšla minulý rok, ale nie, ja som úplne zabudla, že sme sa práve dohodli, že som mala informáciu, že sa bude čítať z knihy Jeden z nás, ktorá naozaj je o Breivikovom útoku na ostrove Utoja. Ja si dovolím ešte otázku poslednú k tejto knihe a potom prejdeme k čítaniu, že ako veľmi ten útok zmenil tú norskú spoločnosť, lebo tak ako sme hovorili o knihkupcovi z Kábulu, kde dostane čitateľ vhľad do tej afgánskej spoločnosti, do tých tradícií, aj do toho politického režimu, tak vy ste tú knihu Jeden z nás tiež koncipovali tak, že pre ľudí, ktorí nevedia, aký je politický systém v Norsku, ako sú tam nastavené pravidlá, čomu tá spoločnosť čelí, tak aj toto sa vlastne dozvieme cez ten Breivikov osobný príbeh. It's the question we are asking ourselves, did we change or not? And it depends which of the 5 million Norwegians you ask. I'm just one of them, and I'm not sure what I mean about it, because on one level, we're not the kind of people who will let ourselves change by one evil action. It's like one man who decided to attack. Should we then change? Should we become more tolerant, less tolerant, more, with less trust towards others? More trustful? So it's a difficult question, but I see it like this. I think I came to think that it's like we are wounded. So if Norway is, it's the body, that's us. But there's a wound. You're attacked somewhere. There will be a wound, and then some wounds, they grow, so you won't even see they were ever there, like you were wounded. Some wounds get infested, and they get getting lots of problems, and they may infest the whole body. So it's like how to make the wound that maybe they should stay a scar, because if it's no scar, that is also not right. So it's like to have the scar that is like that you can live with.
And I think we've gone through all those processes, even, you know, in order to go through the ideology of Breivik, which is like a mixture of many, but it's like, you know, it's fascism and Nazism, and it's some Viking ideology, and it's some homegrown anti-jihadi thoughts. Like, it's very messy ideology. But actually to go into it and know that this guy would not have been possible without the internet, you know, the growing, the rise of the far right, that inspired him. But also, like, he attacks the Labour Party because, you know, they stood against that. So I think it's like it's both political and personal, and we've gone through all those discussions. And I think we came out on the right side by lots of openness. Like, you've been allowed to have lots of different opinions. So there's a scar visible, but it's grown. It's not infested any longer. Túto otázku si kladieme sami, nakoľko to norskú spoločnosť zmenilo a či to norskú spoločnosť zmenilo. A odpoveď závisí od toho, koho z tých 5 miliónov sa pýtate. A ja som tiež len jedným z nich, z tých 5 miliónov. A vec sa má tak, že tiež na jednej úrovni vlastne nechceme pripustiť, aby nás skutok jedného človeka zmenil. Lebo je to presne tak, jeden človek zaútočil, jeden človek zabil, ale malo by to ovplyvniť nás všetkých, mali by sme skutku jedného človeka dovoliť, aby zmenil celú spoločnosť. A je otázne, že ak áno, ako by nás mal zmeniť? Máme byť potom viac alebo menej tolerantní a viac alebo menej dôverčiví a dôverujúci jeden druhému? Čo je však isté, je, že sme zranení. To, čo sa stalo, nás zranilo, a keď si predstavíme Nórsko, krajinu ako telo, tak na tom tele sú teraz rany. A rany môžu časom sa vyvinúť rôznym spôsobom. Niektoré sa môžu takmer stratiť, niektoré sa naopak zväčšujú, niektoré sa môžu zapáliť. A to so sebou prináša množstvo ďalších problémov. A možno je ale v poriadku, ak po takejto rane zostane jazva, viditeľná jazva. Treba sa s ňou naučiť žiť, pretože sa nedá tváriť, že sa to nestalo. Neexistuje, aby po takomto veľkom zranení jazva nezostala. Keď sa snažíme preniknúť do ideológie Andersa Breivika, čo je teda mix rôznych ideológií, je to mix fašizmu, nacizmu, nejakému vzhliadaniu k vikingskej tradícii, tak naozaj je to pomerne komplikované. Zároveň je tiež jasné, že by sa tak veľmi nerozšírila, neprehlbila v ňom vlastne tieto sklony nebyť internetu a takisto vo spoločnosti nebyť nárastu pravicovej extrémistickej retoriky. Takže je pomerne zložité do toho preniknúť, ale dobre si to uvedomovať a vnímame to tak, že po tom zranení, po tom skutku spred 12 rokov zostala jazva, ale už nie je zapálená. Prejdeme k čítaniu, poprosím. No, moja angličtina, obávala som sa, že sa nebudem musieť k tomu priznať, je naozaj veľmi slabá, ale pochopila som, že Åsne si v mobile hľadá text. Natoľko vystačila, takže ja zatiaľ spravím reklamné okienko, knihy sa dajú zakúpiť, určite sa budú dať aj podpísať. Troška sa bojím, že už preťahujeme nám určený čas, čo mne je v zásade jedno, ale vy, ak sa niekde ponáhľate, budete si musieť vybrať, o tom to je tento festival. Snažím sa, áno. Už je to asi dobré, že... Okay, so I need to say a few words because otherwise you will not understand this. Ešte pár slov, aby ste rozumeli kontextu. Because to write a book, like how do people become how they are, we need their background. Aby sme pochopili, ako sa z ľudí stane to, kto sa z neho stane, tak potrebujeme samozrejme vedieť niečo o pozadí. So the book starts in 1979 when Anders Breivik is born.
Kniha sa začína v roku 1979, kedy sa narodil Anders Breivik. And we get to know the very dysfunctional love story of his parents and the very abrupt end of their relationship and the very conflictuous childhood of Breivik. A my sa vlastne dozvedáme najskôr o veľmi nešťastnom, zložitém milostnom príbehu jeho rodičov, o náhlom konci ich vzťahu a o konfliktnom zložitom detstve samotného Andersa. Which is an important part of his development, the dysfunctionality. Čo je skutočne veľmi podstatná časť jeho vývoja, táto dysfunkčná rodina. But then I also wanted to find out who are his victims? Like, who did he kill? Did he just shoot some random people? Or what had made them end up on the island of Labour Party youth that summer day? Ale potom si začala tiež klásť otázku, kto sú jeho obete, koho vlastne zabil, ako sa ocitli na tom ostrove, kde vlastne boli v ten letný deň zabití. And then this chapter is a very short chapter, and maybe I even short it more down. It's from 1980, so it's 1 year after Breivik is born. And it's how the parents of Simon, one of the heroes of the book, who we unfortunately lost that day, when his parents met, because that is also important. Like, how was Simon formed? Yeah. A úryvok, ktorý vám budem čítať, je to krátka kapitola, ktorú som pre účely tohto čítania ešte trochu skrátila, sa odohráva v roku 1980 a je to kapitola, teda rok potom, ako sa narodil samotný Anders Breivik, a v tejto kapitole sa dozvieme o tom, ako sa stretli rodičia Simona. Simon je jedným z hrdinov tejto knihy, hrdina, ktorého bohužiaľ sme pri tomto útoku stratili. Ale aj tieto príbehy, aj príbeh jeho rodičov a toho, ako sa stretli, sú v tomto kontexte dôležité. Okay, so now you can cool down on this because we are in the coldest night of the coldest period of year and the darkest times above the polar circle in a small village. Teraz sa trochu schladíte, pretože sa nachádzame v najchladnejšiu noc najtmavšieho ročného obdobia, vysoko v severnom Nórsku, v malej dedine. Streif av lys. Men størst blant dem kjærligheten, Paulus første brev til korinterne. Mørket hadde lagt seg over den nordlige landsdelen. Det var beksvart når folk våknet, mørkt når de gikk ut, dunkelt midt på dagen og svart igjen når de la seg. Kulda beit i kinnene. Folk hadde hugget velas på velas og var raske med å lukke døren etter seg for å stenge snøfokk og vinter ute. Binna i fjellet hadde gått i hi, selv torsken i havet var tregere i vendingen. Det gjaldt å spare på kreftene til våren, til lyset. Natur og folk var gått inn i sin årsfaste dvale. Folk sov mer, rørte mindre på seg. De heldige varmet seg på hverandre. Jevnt over var menneskene tristere enn om sommeren. Vintersmerten hadde meldt seg. Men iblant flammet den mørke himmelen opp. Nå vil hun danse, sa folk og stirret fra vinduskarmene. For nordlyset står aldri stille. Det farer over himmelen i buer og bånd, fjerner seg, forsvinner nesten, for så å dukke opp igjen og blafre. Men nordlyset vet man aldri. Heller ikke med folk kan man vite. De kan ligge der tynget og trist under dynene. Plutselig flammer de opp. De pynter seg og går ut. De blafrer som et annet naturfenomen. Dette var en slik natt, Lucia-natten i Lavangen 1980. Ungdommen vred og buktet på seg på et dansegulv. De hadde trange bukser med sleng og uten sleng. Jentene var kledd i ettersittende gensere med puffermer, guttene gikk i skjorter. Dansebandet på scenen covret låter av Smokey, Elton John og Bonnie M. Det var ungdom fra bygdene rundt fjordarmene som strakte seg inn i det indre av Troms. Det var årets store førjulsfest, det var håp og forventninger, det var fyll og fanteri. Inn i lokalet kom Tone. Hun var en lyshåret skjønnet på 15. Rett etter kom Gunnar, han var et råskinn på 18.
Uoppnåelig, tenkte de begge da de så den andre i halvmørket den kvelden. Tone hadde vippet luggen ut og bakover med krølltang, akkurat som hun blonde i Charlie's Angels. Gunnar hadde hockeysveis, kort på sidene, langt og lett bølget i nakken. Hun hadde enda litt valpefett, han var sent og mager. De bodde ved hver sin fjord, hun i Lavangen, han i Salangen. Tone hadde sett ham en gang før. Hun var blitt sendt til Salangen for å få sjekket tennene, for i Lavangen hadde de ikke tannlege. Etter besøk hos skoletannlegen pleide hun å ta en tur på bakeriet, noe de heller ikke hadde i hjembygda. Der hadde hun stått ved vinduet i det lave hvite trehuset i bakken ned mot fjorden for å kjøpe wienerbrød. På veien utenfor gikk det 3 kamerater, den midterste lyste sånn opp mellom de 2 andre. Det er den vakreste gutten jeg har sett i mitt liv, tenkte hun. Nå sto han altså der, gutten fra bakeriet. Han sto foran henne, og bandet på scenen spilte Bellamy Brothers. I'm just cutting it a bit down because I think it's a bit long. Because I think you get the point of their story. And I will take the last half page here. They live apart and they call each other from telephone boxes because nobody has their own phone at home. Til avtalt klokkeslett satt hun hver uke på trappa ved telefonboksen og voktet over den. I frykt for at noen andre skulle komme og ringe akkurat nå, da han skulle stå ved telefonboksen i militærleiren 2000 kilometer unna. Legge på en krone og slå nummeret til hennes boks. Ringelyden lød fast, tidspunkt hver uke. Du trenger ikke ringe for telefonboksen er stjålet, stod det en dag som et PS utenpå konvolutten han fikk. I neste brev skrev hun, ring gutteinternatet, for der virket telefonen. Og jeg kunne ha sparket fra Harstad for å treffe deg, stod det inne i brevet. Da Gunnar var ferdig i militæret og begynte på lærerskolen i Tromsø, flyttet Tone med. Den 17-årige jenta tok nå siste året på handels- og kontorlinja, mens Gunnar, som var 19, snart 20, spesialiserte seg i det nyopprettede faget data og informatikk. Ved siden av tok han utdanning som gymlærer, i tilfelle data og informatikk likevel ikke skulle vise seg å være fremtiden. De leide seg et lite krypinn, endelig kunne de være sammen hele tiden. Som å vinne i tipping, sa Gunnar om å ha møtt Tone. Ren flaks. Bedre enn henne fantes ikke. Lykken gjorde nesten vondt. I mørketida gjemte de seg under dynene. De gløttet bare opp når nordlyset danset. Allerede som tenåringer drømte de om barna de skulle få. Ďakujeme Åsne Seierstad, čítala z knihy Jeden z nás, ktorá vyšla je ako prvá. Ja si dovolím, že poslednú záverečnú otázku, potom dáte veľký potlesk a budú sa podpisovať knihy, lebo chcem spomenúť ešte tú knihu Dve sestry. A ak dám takú paralelu Jeden z nás a Dve sestry, vlastne vy ste ten Breivikov príbeh spracovali tak, že ako keby o jeho živote, osude bolo rozhodnuté už dávno pred jeho narodením. Bola tam tá dysfunkčná rodina, ale pri dvoch sestrách tá rodina je fungujúca, je milujúca a napriek tomu sa rozhodnú tieto dve mladé dievčatá opustiť Nórsko a odísť do Sýrie vlastne pomáhať teroristické organizácii. Yes, it's somehow those two books are mirroring each other because they're both about radicalization. He has his far-right radicalization and they have their Islamic extremism radicalization. Istým spôsobom sa tieto dve knihy zrkadlia, pretože v oboch ide o radikalizáciu. U Breivika teda ide o pravicovú radikalizáciu, pravicový extrémizmus, zatiaľ čo v dvoch sestrách ide o islamský radikalizmus. And what also unites them and all people who are getting radicalized, there is no one solution or one reason. There's always like a big set of reasons.
A čo sa radikalizácie týka, je to vždy tak, že nejde len o jednu príčinu, jeden dôvod, prečo sa niekto radikalizoval. Vždy je to celá suma rôznych viacerých príčin. And these people need each other. So for Breivik, his favorite Muslim in Norway would be people like the two sisters. I remember he was like showing caricatures of these women with grenades as bellies, like as if they were pregnant with terror, to point to, you know, that's, we have to be careful. Those are the kind of Muslims that come to Norway. And on the opposite side, you'd have the two sisters who would point at Breivik and saying, you look what Norwegians can commit, that is how the Norwegians are. A svojím spôsobom sa títo ľudia navzájom potrebujú, pretože vlastne Breivikovými obľúbenými ľuďmi alebo ako jeho obľúbenými typmi by boli práve tieto dve sestry, pretože práve on sa s obľubou zaštiťoval obrázkami moslimských dievčat, ktoré mali vlastne omotané tie nábojnice, alebo neviem, ako sa to volá, ospravedlňujem sa, a že to vlastne vyzeralo, že sú tehotné terorom. A práve na ne on ukazoval, že vidíte, čoho vlastne je akože islam schopný. A zatiaľ, čo tie dve sestry zase naopak ukazovali na ľudí, ako je Breivik. Pozrite, čoho je vlastne biely Nór schopný. So just as I witnessed something new about my own country and of my own streets, writing the book about Breivik, when I wrote the book on Two Sisters, I really explored a part of Oslo that I had no idea existed. Takže zatiaľ, čo keď som písala knihu o Breivikovi, tak som zisťovala síce niečo nové o krajine a o vlastnej ulici, ale stále to teda bolo moje Nórsko. Tak keď som písala o dvoch sestrách, tak som skutočne objavila časť Osla, o ktorej som ani netušila, že vôbec existuje. So this was the secret life of the extremist mosques or Islamic organizations, which after that, you know, 2010, 12, 13, had totally started to have or to radicalize young people. And this is a European trend. It happened all over Europe and the Middle East. Čiže išlo o vlastne extrémistických moslimov, tajný život extrémistických moslimov, ktorý nie je nejak viditeľný, ale ktorý sa od roku 2012, 13, 14 skutočne radikalizoval a začali oslovovať stále viac aj mladých ľudí. A toto je trend, ktorý teda platí nielen pre Nórsko, ale deje sa v celej Európe. And we follow in the book, these two young girls. They were 16 and 19 when they left Norway for Syria. We're following their process, which starts actually with a Quran teacher that the mother hires because she feels that they're becoming too Norwegian. They wear miniskirts, they're doing well in schools, but she's afraid of losing them because she has never integrated. She never learned Norwegian, she never studied, she never had a job. So she hired this Quran teacher to get the daughters closer to her. A v tejto knihe sledujeme životný príbeh dvoch sestier, majú 16 a 19 rokov a ich proces toho, odkiaľ kam sa dostali. A vlastne ten proces tej radikalizácie sa začína s príchodom učiteľa Koránu, ktorého vlastne najala ich matka. Ich matka, ktorá má pocit, že sa svojim koreňom príliš vzdialujú, že sa stávajú príliš norskými, nosia minisukne. A je to pre ňu problém, pretože ona sama sa nikdy neintegrovala, nikdy sa v tom Norsku vlastne necítila dobre a má pocit, že ich stráca pre tú norskú spoločnosť. Takže najmä učiteľa Koránu v snahe pritiahnuť ich bližšie k sebe a bližšie k svojmu náboženstvu. So in the beginning, the mother was really happy because the girls, you know, gave away their miniskirts and they stopped wearing makeup and they stopped interacting with Norwegians and they started wearing the long dresses. But when they one day came home in a burqa, she was like, no, that's too much. Now you stop. But they were already on their course towards Syria. So that is also like how important integration is. Like
the mother thinks that she can control her daughters, and then she just starts an avalanche that, of course, she did not want. Takže spočiatku bola mama vlastne šťastná, pretože to fungovalo. Dcery prestali nosiť minisukne, prestali sa stretávať s norskou mládežou, prestali sa maľovať, začali nosiť dlhé šaty. No potom jedného dňa prišli domov v burke a vtedy mama vlastne vraví, že tak, ale to už stačí, hej, že to už je príliš, že naozaj, že to už by stačilo, ale to už bolo vlastne prineskoro, pretože v tej chvíli už tie sestry boli rozhodnuté, že sa vydajú do Sýrie, už boli vlastne na tej radikalizovanej strane. A je skutočne ťažké odhadnúť ten stupeň aj toho, do akej miery sa môže alebo má tá matka vôbec moc ako keby do toho zasiahnuť. Áno, toto je to ešte v poriadku a to už nie. But I'm looking at the time. I was, I think that the rest of their story, probably if you're interested, you should read Dve sestry. Because I think our time is running out. But I can tell you that many of these radicalized young people from Europe who left were killed. Some even targeted by their own nations. Like many of the French jihadists were like totally targeted by, French military planes because they wanted to get rid of them there. They didn't want them to come home. Most of the Norwegians were killed too, but there are a few survivors, and of course my two sisters survived. They were just a few months ago, they were brought back to Norway with their children. Their husbands are dead, and they're now in a Norwegian prison, and I'm really looking forward to read their version of the story. But in the meantime, feel free to read Dve sestry and what we know up to now. Thank you. Takže ja by som len rýchlo preložila, kým nezabudnem, prepáčte, ale snažím sa, čo viem, ale pamäť jak slon nemám. Čiže nebudem vám tu prerozprávať celý ten príbeh. Samozrejme, ak máte chuť, budem veľmi rada, keď si prečítate túto knihu Dve sestry, ktorá vyšla aj v slovenčine. Ale môžem vám teda povedať len toľko, že mnohí z týchto mladých radikalizovaných, čo odcestovali bojovať za svoju vieru do iných krajín, boli zabití. Tak častokrát boli zabití svojou vlastnou krajinou, aký bol vlastne aj príbeh francúzskych džihadistov, ktorí odišli bojovať a ktorých zabili samotní Francúzi, pretože jednoducho nechceli, aby sa vrátili domov do svojej krajiny, takíto radikalizovaní. Ale niektorí z nich prežili a samozrejme aj tieto moje dve sestry prežili. Vrátili sa naspäť do Nórska pred pár mesiacmi a momentálne sú v norskom väzení. A ja som teda naozaj zvedavá, keď si prečítam ich verziu udalosti. Takže ďakujem. My ďakujeme Åsne Seierstad, pre ňu potlesk. Ďakujeme Eve Lavrikovej. Ďakujem za vašu trpezlivosť v tomto teple.